Popradskí futbalisti pred týždňom nedokázali vzdorovať lídrovi 3. ligy Východ a v Prešove podľahli Tatranu vysoko 0-4. Ich 8. pozíciu v tabuľke to neohrozilo, ale obody sa chceli pobiť na domácej pôde. V sobotu hrali tentokrát vo Veľkej, pričom hostili 5. Sláviu TU Košice. 8. Poprad odohral 27. kolo proti 5. Košiciam. V kolektívnych športoch platí, že každý súper je hrateľný. Mohlo to platiť aj v tomto súboji. Po minulotýždennej prehre v Prešove 4-0 sa bolo o čo snažiť. Prvý pokus zmeniť niečo na bezgolovom save mal Košičan Borok. Lajčák si svoju obrannú povinnosť do bodky splnil. Gól na svojej pravačke mal v 17. minúte náš Kuba. Dominik Maliňák mu pekne posunul, ale zo strely nič nebolo. Kuba v 27. minúte donútil Hudáka v košickej bránke k práci. Bola to prvá príležitosť vari po 10 minútach hry. Stále sa hralo hore-dole bez výraznejšieho efektu. Čo nešlo zblízka, skúšalo sa z diaľky. Opäť Kuba. Na jeho loptu bol Hudák pripravený. A v zápäti na vysokú strelu Davida Maliňáka ani nemusel siahnuť. Škoda, že po dobre rozohratom rohu Lajčák minul loptu hlavou a gól teda domáci fanúšik v prvom polčase nevidel. Okamžite po zmene strán Malec zabránil strele jedného z košických ostostrelcov preniknúť za svoj chrbát. Videli sme aj zaujímavý volej, hoci nepresný. Autorom bol stále veľmi pracovitý Kuba. Modri to pekne rozohrali, jemný center smeroval do otvoreného priestoru a Kapral nemal s loptou problém. 1-0. Futbal začal po gole domácich všetkým viac chutiť. Aj Malecovi pribudlo práce a po strele Miškoviča mal čo robiť. Vyrovnané mohlo byť v 73. minúte. Bola to 100% akcia, 100% zahodená. Opäť raz platilo, nedáš, dostaneš. O minútu David Maliňák sa vydal na cesty pozdĺž bránkovej čiary, čo zaskočilo všetkých okolo a Poprad viedol 2-0. Košice to nevzdávali, snažili sa v pohode hrajúci domáci tým presvedčiť, že na gól majú a Gere krásnou strelou dal Malecovi poriadne zabrať. Aktívny futbal domácich, dodajme, že aj kreatívny, chcel tretím gólom počiarknúť opäť agilný Kuba. Strelu od brvna do zeme na gól ale nepremenil, rozhodca bol iného názoru. Zaujímavý súboj pokračoval aj v záverečných minútach. Polák nastrelil brvno. Na skore 2-0 sa ale predsa len niečo zmenilo. V nastavenom čase na 2-1 znižoval Tymkovič. Samuel Kuba bol dlho zranený, proti Košiciam bol so svojím výkonom spokojný. Neuznaný gólový pokus ho nemrzí. Tak neviem, ale protihráči hovorili, že bol, takže škoda, že to rozhodca neuznal. Podľa mňa sme hrali veľmi dobre. Mali sme aj dosť gólových šanci, čo sa nám nepodarilo. Nebolo by to také nervózne na konci. A škoda, že sa nám nepodarilo udržať nulu, ale inak sme spokojní, si myslím. Tréner Lajčák si svoj tým pozná, na víťazstvo jednoducho mal. Nepovedal som, že prekvapili, ja si myslím, že taký futbal vieme hrať, len sme dlho to nedokázali, ale dnes ma to viac teší, že neboli žiadni hráči z Podbrezovej a že reálne to, čo s chlapcami nacvičujeme, to, čo im hovorím, že máme svoj futbalový potenciál, ale musíme hrať tak, aby sme dokázali tie svoje prednosti ukázať, tak dnes s ťažkým superom sme to dokázali, tak sa naozaj teším. Nič nás netlačí, vieme, že v tej tretej líge už celoslovenskej na budúci rok budeme, nie sme pod nejakým tlakom a tým pádom nemusíme hrať nejako krčovito a preto aj ten prejav bol taký lepší.